Guantanamera. Ahoj. Ty jsi Marko? Ano, jsem tu na ten inzerát. Všetko OK? Jasné, ja len, že tak postel ti asi bude krátka. V pohode, dám si pod nohy štokerlík. To bol vtip. Ja viem, veď nie som blbá. Poď ďalej. A dvere u nás zatváram. Jasné. Tak tu budeš spať. Wow, čiže toto je tá trendy izba? A čo sa ti na nej nezdá byť dostatočne trendy? Nie, nie, je dobrá, len si každý uznávame iný trend. A aký uznávaš ty trend? A to je vlastne jedno, však som tu iba jednu noc. A prišiel si do Trenčína kvôli práci, povinnostiam alebo relax? Tak, kúsok zo všetkého, hej. OK, tak si nechaj veci tu, ukážem ti ešte kúpeľňu. Dobre.